otcovia, ktorí sa stratia zo života svojich detí. Ako som už o tom hovorila, ak si počúvala aj predošlé videá, tak môj ex-partner bol narcista. My sme sa rozviedli po 3 rokoch nášho manželstva a nejako si nevytvoril vzťah so svojím dieťaťom. Potom tam nastali aj iné záležitosti, ale od 6. roku jeho života nemá s ním žiadny kontakt. V prvom ročníku sa deti učia, že mamka a ocko, a on sa pýta na ocka, tak som mu vysvetlila, že nežijeme spolu a že by sa s ním chcel porozprávať. Tak som zavolala exovi, že sa chce s tebou s ním porozprávať. No a čo chce? A položil. Takže to bol posledný kontakt. A 12 rokov sa vôbec o neho nezaujímal. 12 rokov žiadny kontakt. A teraz v máji mi zvoní telefón, že oni sa so mnou chcú porozprávať. Hovorím, akí oni? No nevadí. A že prišiel domov a on chce vidieť syna. Že on príde a si ho zoberie. A mu hovorím, ale vôbec ťa nepozná. Hovorím, ty chápeš, že má autizmus? Že ho nepustím samého. Zase začal, ty zase máš nejaké podmienky. A on svoje, a hovorím, ale ty chápeš, že ty ho vôbec nepoznáš. 12 rokov si ho vôbec nevidel. Nevieš, že aký je. Ale on len svoje. Ja ho chcem zobrať, ja sa s ním chcem porozprávať, povedz mi adresu a ja ho vyzdvihnem. Ach, môj Bože. A potom hovorím, a kto sa opýtal syna, či on vôbec chce s tebou ísť? Na jeho názore nezáleží, len ty chceš, lebo ty si otec a ty si prišiel po 12 rokoch a ty ho chceš vidieť. A hovorím, čo takému chceš povedať, čo nemôžeš povedať predo mnou. Tak potom vymyslel niečo také, že zoberie svoju matku a oni traja odídu a ja ostanem tu. Akože ani ex-svokru veľmi nepozná, stretnú sa raz za rok. A hovorím, OK. A volám ex-svokre, že hovorím, on chápe, že ale on sa chce len s ním porozprávať. Ale hovorím, nepustím si na samého. Ale čo sa stane, ex-svokra, ak vstaneš a objednáš si zákusok a oni tam ostanú dvaja, alebo my si presadneme k inému stolu, môžeš na nich vidieť, ale oni sa chcú porozprávať sami. A hovorím, aké má to on tajomstvo, štátne tajomstvo, že sa chce s ním porozprávať sám. A hovorím, ja od stola nestanem, nič si neobjednám. A hovorím, nie, ja ho samého nepustím. Takže potom už mala taký sklamaný hlások. Jo, OK, dobre. Tak prišiel domov syn. Všetko som mu vysvetlila, že čo a ako. A hovorím, a čo chceš ty? Takže on nevie. Ale trošku som videla taký záujem. Možno sme to potrebovali ako uzavretie. Hovorím, dobre, pôjdem s tebou, ale ak sa budeš cítiť nepríjemne, tak odídeme. Išli sme na to stretnutie. Arogancia na plnom stupni. Mala som pocit, že som na pracovnom pohovore. Aká je to škola, čo ho baví, čo z neho bude. Takže on sa vôbec nezaujímal o syna, on sa zaujímal o to, že kedy už môže prestať platiť výživné. Veď syn bude mať 18 rokov, on chce prestať platiť výživné, nie? A Košice sú drahé, tak hovorím, ako každé mesto, nie? Aj tu žijú ľudia. A to bolo najlepšie, že on má právo vedieť, či ja pracujem. Hovorím, aké máš ty právo? Ty nemáš žiadne právo vedieť o mojom súkromnom živote. Žiadne právo nemá. Prišiel na stretnutie
nič, ani syna nepozval, ani nič. Ani mu pitie nekúpil, nič. A už viac a viac začal byť arogantný, viac a viac zlostený, lebo takto si poklepkával po stole. A že celé to stretnutie bolo o tom, či syn si nájde prácu. Vôbec nechápe autizmus, ale vôbec. A kedy už môže prestať platiť výživné. A syn niečo odpovedá, niečo nie, ale bolo to niečo strašné. Boli sme tam asi 20 minút a syn veľmi rád, volá sa Peťko, veľmi rád fotí. A on sa opýta, čo také môžeš fotiť? Tak čo môže človek fotiť? Všetko. Oblaky, stromy, vláčiky, kvietky, vtáky. Človek môže fotiť všetko. Tak som už len tak si popod nosom si povedala, že ty si sa chcela stretnúť, veď ti vôbec nešlo o stretnutie, ale išlo to o peniaze. Lebo so mnou nie je ťažké rozprávať, ale keby povedal, že počúvaj ma sem, chcela by som sa porozprávať o výživnom, ako to bude, na aký účet by som mal platiť, čo bude so synom. Dá sa prísť aj normálne porozprávať, ale tá arogancia, on chce. On ho chce zobrať. A ja, že mám podmienky, stále len vidí samého seba, stále len vidí to svoje, ani sa nezaujíma o to, či Peťko chce ísť na to stretnutie, aký má na to on názor. Nie len on je najdôležitejší, on je stredobodom vesmíru a všetko sa udeje tak, ako on chce. Takže sa nedozvedela nič, ale fakt som mala taký pocit, že či má priateľku, či má priateľov, či chodí vonku sám, čo z neho bude, na čo je tá škola dobrá, ako sa zamestná, či som už pozerala nejaké pracovné pozície, on má právo vedieť, či ja pracujem, lebo v nejakej tej jeho bláznivej hlave funguje také presvedčenie, že keď ja pracujem, tak on nemusí platiť výživné. Ale on preto platí výživné, lebo to patrí dieťaťu. A či ja pracujem alebo nepracujem, to s tým nemá nič spoločné, lebo to je výživné pre dieťa. A on si myslí, že z tých XY eur si ja doma robím party. Neskutočná arogancia tých narcistických mužov alebo toho konkrétneho, nebudem zovšeobecňovať, lebo sú aj dobrí muži, ale neskutočná arogancia. On má právo, neviem odkedy a prečo. Takže taký mini zaujímavý príbeh, ako otcovia po 12 rokoch sa rozhodli, že oni si urobia svoje právo, lebo raz som sa rozprávala so svojou svokrou a to mi doteraz nechápe môj rozum, že on neudržiava vzťah ani so svojou krstnou dcérou, ale ani so svojím synom do 18, lebo on si myslí, že my deti manipulujeme, ale po 18 už sa to dieťa môže rozhodnúť, či s ním chce mať vzťah. Takže on si myslí, že 18 rokov sa, alebo 12 rokov, alebo x rokov sa nezaujíma o svoje krstné dieťa, o svoje vlastné dieťa. A potom, po 12 rokoch, ja chcem spoznať otca, lebo otec nebol v mojom živote. To je aj pre moje chápanie nepochopiteľné, že čo sa odhráva v jeho hlave, že po 18 už on sa rozhodne a keď chce, tak ho môže vyhľadať. OK, je to zvláštne, ale aj takí sú ľudia, takže to bol taký zvláštny prípad otca, ktorý sa po 12 rokoch objavil. A mala som fakt taký pocit, ako keby som bola na vypočúvaní. Dobre, že krvné testy nechcel.
alebo na pracovnom pohovore, že prečo je to škola, aká je to škola, je to dobrá škola, čo z neho bude, ako sa zamestná. Zaujímavých 20 minút, ale neskutočné. Neskutočné, ako sa títo otcovia zmiznú, potom sa objavia a stále si nárokujú, že oni majú práva. Oni majú práva a žiadne povinnosti, nie? A potom sú nahnevaní, keď dieťa sa s ním nechce stretnúť, alebo že má iný názor, tak hovorím, môže mať iný názor. On sa s tebou vôbec nemusí stretnúť, že ty máš právo, ale aj on má právo na slobodnú vôľu, ale často na to tí skvelí rodičia zabúdajú, že zmizli, potom sa objavia, chcú pomôcť, lebo sú aj také prípady, že otec zmizne, potom keď má nejaké problémy, tak sa objaví v živote dieťaťa, ale ja som tvoj otec. Vzťahy už tak nefungujú. To, že niekto, lebo ja ho nenazývam otcom len, lebo to nie je otec. To nie je otec. No aj my máme svoj životný príbeh, že prečo sa to tak stalo, ale takýto narcistický ex-partner je rarita, ale viem, že existujú takí viacerí a oni sa stále oháňajú svojimi právami, ale žiadne povinnosti nemajú. Zvláštne. Takže budem zvedavá aj vy, ak vy máte takého super otca v úvodzovkách a úplne ironicky, že vôbec sa nezaujíma, potom sa objaví, oháňa sa svojimi právami. Sú skvelí títo otcovia, ktorí už čakajú len na to, aby dieťa dovršilo 18 rokov a nemuseli platiť výživné. Pracovný pohovor alebo výsluh, to bolo proti tomu nič. Neskutočné. Ale zaujímavá skúsenosť to určite. A vôbec sa nezaujíma o to, či jeho syn má o neho záujem. Lebo potom ty mu brániš, ale aj dieťa má svoj názor. Aj on vidí veci, aj on vidí a chápe, že sa o ňoho ten druhý rodič nezaujíma. A on si pamätá na to, ako mu volal, ako sa s ním chcel porozprávať a v 6 rokoch mu položil telefón. No a čo? Čo chce? Ale na to tí narcistickí rodičia veľmi rýchlo zabúdajú. Oni sú dokonalí a každý iný je vinný. Dobre, tak to bolo ako osobný vlog a osobný príbeh. Ahoj!